Čaute motorajďaci, pozdravujem vás tento raz Michaloviec, kde som sa prišiel pozrieť na Yamaha MT Tour, táto akcia, ktorá niekoľko rokov funguje, tak dorazila teraz, nielenže ku nám, lebo na Slovensku už bola, ale dorazila teraz aj na východ a do Michaloviec. A práve prichádzajú aj jazdci z jedného z výjazdov, kde si mohli vyskúšať vlastne najnovšie novinky z modelového radu MT, čiže na háče. Je tu všetko možné od 125-ky až po MT-10 SP napríklad, úplnú novinku, ktorú ešte ani my ako novinári sme nemali možnosť si otestovať, ale Yamaha už dala túto motorku k dispozícii, práve ju tu máme, aj na otestovanie zákazníkom. MT Tour sa dostala teda aj na východ Slovenska, a to vďaka firme Yamaha Michalovce, firme Jarek Moto. Je to pomerne nový predajca, napriek tomu, že to sem nemám vôbec ďaleko a už fungujú tuším 2 roky, tak som sa sem nestihol pozrieť, takže dnes to bola aj prvá príležitosť pre mňa si pozrieť vlastne showroom značky Yamaha tuto v Michalovciach. Musím povedať, že tu na vlastne táto firma pripravila naozaj pekné priestory, ktoré perfektne ladia so značkou Yamaha. Ten showroom vyzerá vynikajúco, celkovo kolektív tých ľudí a aj tá atmosféra na tejto akcii nasvedčuje tomu, že vlastne priniesli a vytvorili parádnu predajňu pre ľudí z tohto regiónu. Okrem samotných priestorov, ktoré sú samozrejme, ako to býva zvykom, hneď vedľa toho showroomu je veľmi štýlová, pekná kaviareň, v ktorej aj sedíme a oddychujeme, tak je tu ďalší vlastne predajný priestor, ktorý sa nachádza priamo oproti cez cestu, kde je veľký priestor s predajom oblečenia a príslušenstva pre motorkárov a pre motorky. Tak toto je ten kamión, ktorý jazdí po celej Európe a priváža najnovšie novinky z radu MT Dark Side of Japan k zákazníkom, alebo povedzme, že k budúcim zákazníkom. Aj vďaka nemu si teraz tu v tomto regióne mohli vlastne vyskúšať nové MTčky mnohí jazdci z východného Slovenska. Tak samozrejme, že sme sa boli dneska aj previesť, keďže táto akcia je určená hlavne preto, aby si potenciálni zákazníci, teda vy motorkári, vyskúšali nejakú z nových MT-čiek, tak som tu počkal na jednu jazdu, že či niečo ostane voľné. Ostala voľná MT-07, takže na nej som sa bol previesť. Samozrejme, v tomto regióne tá jazda nemohla viesť nikam inám ako na Šíravu. Celku jednoduchá trasa, ale príjemná. Bolo kde aj pridať, bolo kde aj zabrzdiť, bolo kde aj trošičku tie motorečky vyskúšať. Takže si myslím, že pre tých zákazníkov celkom fajn polhodinová jazda na to, aby sa s motorkami zoznámili. Takže toto je to gro toho, tej akcie MT Tour, aby si ľudia mohli tieto krásne naháče od Yamahy vyskúšať a potom samozrejme možno aj zakúpiť. Týmto by som chcel samozrejme poďakovať importérovi značky Yamaha, ale takisto aj tomuto dealerovi Jarek Moto v Michalovciach za to, že takúto peknú akciu pripravili a že ma sem pozvali. Ešte je tu pripravený nejaký bonusový program, na ktorý sa taktiež tešíme. Ten vám prisuniem na záver tohto videa ako bonusík, krátku dokrutku. No a keď ste neboli tu, tak môžete ľutovať, ale sledujte, MT Tour bude určite aj budúci rok, ale bude pravdepodobne u iného dealera Yamahy na Slovensku. Toľko odo mňa pre toto krátke video. Ak ste to dopozerali aj sem, tak ako vždycky ďakujem za to, že nás sledujete, ďakujem za to, že sledujete server Motorajde.sk a vidíme sa pri ďalších videách, ďalších testoch motoriek a podobne. Tak vás pozdravujem, majte sa pekne. Čauko. Viete, kedy majú páni najlepšie roky? Odpoveď je jasná. Vždy. Vždy, keď idú maturantky mestom, majú páni najlepšie roky. Rozumiete? Vtedy sú páni v najlepších rokoch. Tak poďme. Oh,